prezentáciu budem mať stále zazdielanú ja, takže idem vám akurát skúsiť zazdieľať. Dobre, mali by ste vidieť, takže naša prezentácia, ako už bolo povedané, bude zameraná na rodové kvóty v parlamentných voľbách. A túto prezentáciu sme vypracovali pod hlavičkou parlamentného inštitútu Kancelárie Národnej rady. A preto mi dovolte najskôr povedať niečo o parlamentnom inštitúte. Postavenie odboru Parlamentný inštitút definuje samotný rokovací poriadok v jeho paragrafe číslo 144. A podľa tohto paragrafu je Parlamentný inštitút na to, aby plnil informačné, vzdelávačné a dokumentačné úlohy pre poslancov Národnej rady, ale aj pre zamestnancov. Poslancov a poslankyne, budem sa snažiť hovoriť takto, poslancov a poslankyne Národnej rady je zamestnancov a zamestnankyne Národnej rady. Súčasťou Parlamentného inštitútu je teda nejaká analytická a vzdelávacia výskumná činnosť. Okrem toho však pod Parlamentný inštitút patrí aj oddelenie Parlamentná knižnica a Parlamentný archív. Ideou tohto bolo, že dať pod jednu hlavičku všetky také tie hlbavé činnosti, ako napríklad do archívu, keď chcete ísť skúmať nejaké archívne dokumenty, do knižnice, keď si chcete ísť zobrať knihu, vypožičať či už online alebo prezenčne a potom ďalej s ňou pracovať a tieto údaje spracovávať. Takže tak vznikol odbor Parlamentný inštitút. Ale aby som hovorila priamo o tej našej vzdelávacej činnosti, tak najmä v oblasti vzdelávania Parlamentný inštitút zastrešuje úvodné školenia, také semináre pre novozvolených poslancov, o tom, ako v Národnej rade, ako Národná rada funguje, o rokovacom poriadku, o jednotlivých odboroch a podobne. Okrem toho spolupracujeme aj s inými zahraničnými parlamentami, do ktorých chodievame či už my, alebo oni k nám a robíme si také vzájomné školiace akcie. Taktiež organizujeme stáž pre študentov a teda aj publikujeme. V rámci publikácií robíme porovnávacie analýzy, informácie, prehľady a máme aj náš informačný bulletin. Najnovšie ich zverejňujeme aj na stránke Národnej rady, takže je to dostupné. Rovnako aj táto naša práca je dostupná na stránke Národnej rady a môžete si ju pozrieť. Myslím, že bola aj na Facebooku pri tejto akcii zazdielaná, takže kto má záujem a ešte si to nevšimol, tak sa môže prekliknúť alebo ísť priamo na stránku Národnej rady a si ju nájsť. Ešte by som možno povedala, že robíme aj veci na vyžiadanie poslancov priamo pre nich, spracovávame požiadavky alebo robíme niektoré aj proaktívne. Táto analýza patrila medzi naše proaktívne materiály, čiže sme ju vypracovali s kolegom z vlastnej iniciatívy. A ešte, aby som nezabudla povedať, musíme byť politicky neutrálni a vždy sa snažíme byť politicky neutrálni a tú tému uchopiť tak, aby to nevyzeralo, že niekomu nadržiavame alebo zdieľame nejaký jasný postoj. Snažíme sa vždy dávať argumenty za a aj proti a byť politicky neutrálni. Toľko zatiaľ odo mňa a teraz by som dala slovo kolegovi Peťovi Plentovi. Dobre, ďakujem za slovo a prajem všetkým pekný deň. Tá moja prvá časť bude skôr taká trochu všeobecnejšia predtým, ako sa dostaneme prípadu Slovenska, ktoré bude mať kolegyňa. Takže asi to nie je nejaké veľké prekvapenie, keď poviem, že tie rodové kvóty sú, ich princípom je vlastne určitá garancia podielu alebo počtu žien na kandidátkach politických strán. V prípade povinných kvót je to často sprevádzané aj ďalšou úpravou, napríklad ohľadom poradia, sankcií a podobne. V posledných rokoch ide o pomerne často používaný politický nástroj, najmä v európskych krajinách, ale aj za hranicami Európy. Čo sme si naposledy pozerali, ide najmä o údaje z minulého roku, tak v súčasnosti ich má nejakým spôsobom legislatívne zavedených 57 krajín, z toho 11 krajín v Európskej únii a 21 v Európe. Ten rozdiel je, že takmer všetky krajiny Západného Balkánu
ich majú tiež legislatívne uchopené. Dobre, Peťa, poprosím ďalší slajd. Toto je mapa, ktorá nie je úplne najaktuálnejšia, lebo k tým mavo-zelenou farbou vyznačeným krajinám s povinnými kvótami alebo legislatívne uchopenými kvótami pribudlo aj Slovinsko a Luxembursko. A tá slabozelená farba zvýrazňuje krajiny, v ktorých niektoré politické strany dobrovoľne majú alebo mali zavedené rodové kvóty na kandidátkach. Čo je však zaujímavé z pohľadu Slovenska, keď sme čerpali nejaké údaje, tak vychádzajú najmä z politických strán, ako bola Strana demokratickej lavice, Aliancia nového občana, komunistická strana, dokonca aj Hnutie za demokratické Slovensko, ktoré mali vo svojich dokumentoch buď priamo zavedené tie rodové kvóty, napríklad ako SDL, alebo to mali ako nejaký cieľ. Už z toho pohľadu vymenovaných strán ide najmä o strany, ktoré nie sú v parlamente, alebo ktoré dokonca ani neexistujú v súčasnosti. OK, ďalší slajd, poprosím. Ako už bolo spomínané, aj v tomto materiáli je vypracovaných, alebo je spomenutých viacero dôvodov, prečo áno, prečo nie. My tak veľmi zbežne skúsime povedať tie najdôležitejšie, prečo áno a prečo nie. Ten možno najdôležitejší faktor, prečo áno, je, že rodové kvóty sa dajú vnímať, nazvime to ako skratka, k lepším verejným politikám, k lepšej legislatíve a v konečnom dôsledku k lepšej životnej úrovni po vzore škandinávskych krajín, najmä ako Švédsko a Fínsko. Samozrejme to, že majú vysoký podiel alebo vybalansovaný podiel mužov a žien vo verejných funkciách, je len jeden z tých aspektov, ktoré vplyvajú aj na tú kvalitu verejných politík. Ďalším dôležitým faktorom je, že evidentne ide o veľmi efektívny, relatívne jednoduchý a rýchly nástroj na zvýšenie počtu žien vo verejných funkciách alebo v politických funkciách. Tá účinnosť závisí od mnohých faktorov, vrátane volebného systému, vrátane postoja politických strán, vrátane nejakej politickej histórie alebo politickej skúsenosti. Čo však hovorí v ich prospech je, že z tých nejakých verejných funkcií sa už pomerne dávnejšie, najmä v západných krajinách, preniesli aj do súkromnej sféry. To znamená, že viaceré krajiny Európskej únie majú už legislatívne zavedené takéto kvóty aj v súkromných firmách, či už v dozorných radách, v samotnom vedení tých firiem. Čiže mnohé tieto krajiny ich považujú za efektívne nielen čo sa týka volieb, ale aj súkromnej sféry. No a samozrejme takým ďalším dôvodom je, a ukazujú to jednoznačne aj niektoré medzinárodné rebríčky, je, že krajiny, ktoré zaviedli tieto kvóty, tak sa v nich rýchlejšie dochádza k vyrovnávaniu jednak rodových nerovností, ale dá sa povedať, že asi aj nerovností v ostatných oblastiach. To znamená, že tá akceptácia žien pomáha celkovo vyrovnávaniu nerovností. A nemusí to byť nevyhnutne len na základe pohlavia. Môžeme sa baviť napríklad o národnostných menšinách, ľuďoch s nejakým zdravotným postihnutím a podobne. OK, ďalší slajd poprosím. Samozrejme, tak ako rodové kvóty majú svojich zástancov, majú aj svojich odporcov. Keď som si dneska ráno ešte pozeral tú nejakú predchádzajúcu diskusiu na Slovensku, tak veľmi často tam vyskakoval odpor k týmto kvótam ako takým, alebo pozitívnej diskriminácii, pod ktorú to zhruba spadá ako takým. S tým, že hlavný argument bol, že sa dajú považovať za nedemokratické alebo za zásah do slobodného výberu politických strán, či dokonca voličov. A pomerne veľkú úlohu zahráva aj ten určitý psychologický faktor. Napríklad táto idea kvót nahráva možno takej predstave, že v tomto prípade ženy političky by sa do svojich funkcií nedostali vďaka svojim schopnostiam alebo vďaka podpore voličov, ale na základe nejakého umelého zásahu do výberu politických strán a voličov. Dá sa samozrejme diskutovať, do akej miery je to relevantné. Napríklad v prípade tej demokratickosti
sa dá povedať, že kvóty majú zavedené mnohé demokratické krajiny, dokonca aj niektoré nedemokratické. Ohľadom toho psychologického faktoru je to už náročnejšie. Medzi tie ďalšie faktory, prečo nie, tak dá sa diskutovať o tom, či v krajine, ktorá má zvolenú za hlavu štátu ženu, prezidentku, alebo v minulosti mala aj predsedničku vlády, či ten politický systém naozaj potrebuje takéto riešenie. Dá sa povedať samozrejme, že ten celkový podiel žien v politike je nízky, ale dalo by sa argumentovať, že to nie je nevyhnutne kvôli nejakým inštitucionálnym faktorom, ale sú tam iné dôvody. Veľmi častým argumentom sa aj voči týmto kvótam sa objavuje, že prečo by sa vlastne mala zvýhodňovať len jedna skupina z nevýhodnených občanov. Ako som už spomínal, dalo by sa diskutovať o tom, prečo nie sú aj nejaké kvóty na etnické menšiny. Dá sa povedať, že Rómovia alebo maďarská menšina majú disproporčne malé zastúpenie v súčasnosti v parlamente. Už som spomínal napríklad aj príklad ľudí so zdravotným postihnutím, ktorí evidentne majú mnohé problémy a ktorí by možno uvítali aj lepšie verejné politiky v tejto oblasti. A čo som tým vlastne chcel povedať, aj v duchu tej nejakej politickej neutrality, samozrejme sú dobré dôvody za zavedenie a sú aj silné dôvody, na základe ktorých je možno ich odmietnúť. Okay, poprosím ďalší slajd. Čo sa týka efektivity, keď sme si porovnávali najmä krajiny Európskej únie, tak tá efektivita bola relatívne vysoká. To znamená, že podiel žien sa minimálne na kandidátkach sa výrazne zvýšil sa aj celkový počet zvolených žien. Ako som už spomínal, zvýšilo sa aj nejaké to tempo vyrovnávania nerovností medzi mužmi a ženami. Závisí to samozrejme od viacerých faktorov. Výhodu poskytuje najmä pomerný volebný systém, ak sú prísne sankcie za nedodržiavanie, napríklad odmietnutie volebnej kandidátky ako najvyššia sankcia. Ale veľmi dôležitým faktorom je aj vôľa politických strán. A najmä na Slovensku toto môže byť jeden z takých problematických bodov, lebo možno niektorí z vás aj spomínajú na diskusiu pred voľbami, kde viaceré političky sa stávali veľmi opatrne alebo priam až odmietavo voči takémuto opatreniu, voči idei rodových kvót vo voľbách. OK, ďalší slajd poprosím. Neskôr budeme rozoberať trochu podrobnejšie tri možnosti, nejaké tie hlavné možnosti zavedenia. Tou prvou možnosťou sú povinné kvóty so sankciami. To je najčastejší model aj v Európe alebo v Európskej únii. Trochu iným princípom sú dobrovoľné kvóty a keď ich politické strany splnia, tak dostanú typicky nejakú finančnú odmenu. To je model, ktorý napríklad majú momentálne v Gruzínsku. A tretí model, to nie je nejak bežný, ale je to niečo, čo by sa dalo zaviesť na Slovensku v kontexte toho, akým spôsobom pôsobia politické strany, aj v kontexte toho, aby sa dala nejakým spôsobom, alebo je to nejaká reakcia na ten argument o nedemokratickosti zavedenia kvót na kandidátkach politických strán. Ale povieme o tom trochu viac neskôr. OK, poprosím ďalší slajd. Toto sú možno najúspešnejšie príklady krajín, ktoré majú zavedené povinné kvóty a sankcie. Ako vidíte, je tam rôzna nechcem povedať zmes, ale rôzna skupina krajín od Španielska cez Belgicka, ale aj balkánskych krajín ako Severné Macedónsko a Srbsko. A môžete vidieť, že v prípade niektorých krajín, ako je Španielsko, Portugalsko, Srbsko, dokonca aj Macedónsko, ten počet zvolených žien v súčasnosti už prekračuje tú kvótu. A dalo by sa napríklad hovoriť, že či ešte stále sú v tomto prípade tie rodové kvóty nevyhnutné, keďže už de facto svoj účel splnili.
To je taký ďalší argument, ktorý sa hovorí v prípade rodových kvót, že je to len dočasný nástroj na vyrovnávanie nerovností a napríklad v takom Dánsku ich už zrušili, lebo nie sú ďalej potrebné. OK, myslím, že Peťa, že to bol môj posledný slajd a teraz dávam slovo tebe. Áno, ďakujem. A ja teraz prejdem viac k tej situácii na Slovensku a k politickej reprezentácii žien na Slovensku. Najskôr mám takéto úvodné dva grafy, ktoré ilustrujú podiel žien v parlamentoch v krajinách V4 a s ohľadom na volebný systém. Ako kolega hovoril predtým, tak pomerný volebný systém sa ukazuje ako priateľskejší pre ženy, teda že ženy majú väčšiu šancu byť zvolené v tomto pomernom volebnom systéme. Krajiny V4 to potvrdzujú, síce iba veľmi mierne, ale potvrdzujú, lebo keď sa pozrieme na tie grafy, tak samozrejme skúmala som v prípade Poľska a Česka som skúmala obidve komory parlamentu, pretože jedna Senát je volený väčšinovým systémom v obidvoch týchto krajinách a porovnávala som teda senáty a potom snemovne alebo Sejm a Slovenskú národnú radu a potom maďarský parlament, ktorý je teda volený zmiešaným volebným systémom, kde už momentálne prevažuje tá väčšinový prvok. No a keď sa teda pozrieme na tie grafy, tak naozaj to vychádza tak, že v pomernom volebnom systéme je vždycky zvolených viacej žien, aj keď teda ešte tú kritickú masu, čo predstavuje 30%, to nedosahuje, ale sú na tom ženy vždy lepšie ako pri zmiešanom alebo väčšinovom volebnom systéme. Toto potvrdzuje aj tento histogram. On vlastne nezachytáva už posledné voľby do Národnej rady, ale v prípade Slovenska, keď porovnám, keď som si teraz prepočítavala pri tvorbe tejto práce priemerný počet zvolených poslankyň a zadala som tam aj voľby, ktoré sa konali vo februári 2020, tak to priemerné percento je 17,22. Takže je to nízke číslo a keď hovoríme o tom, že kritická masa je nejakých 30%, tak určite to nedosahuje a ešte nikdy to ani nedosiahlo. A teraz už sa dostávame iba k tej politickej reprezentácii žien na Slovensku s tým, že si pozrieme úroveň Národnej rady, Európskeho parlamentu aj VUC. Keď sa pozriete na tú tabuľku, tak vyzerá to tak, že politické zastúpenie žien sa nemení dlhodobo, výrazne sa nemení. Ostáva rovnaké, prípadne, keď sa pozrieme na Európsky parlament, dokonca v posledných dvoch voľbách kleslo a dosť výrazne. V roku 2004 a v roku 2009 by sme ešte spĺňali tú kritickú masu, v roku 2014 a v roku 2019 sme už pod ňu klesli. Keď sa pozrieme na Národnú radu, tak vidíme, že to percento sa postupne zvyšuje, ale len veľmi pomaličky. A práve to by mohlo nahrávať prijatiu volebných kvót, keby bola politická vôľa, pretože by sa percento a zastúpenie žien vedelo rýchlejšie a výraznejšie zvýšiť. Keď sa pozrieme, hovorí sa aj o tom, že pomerný volebný systém je teda priateľskejší, ale najpriateľskejší by bol podľa analýz taký, ktorý má uzatvorené kandidátky, čiže neviete na nich krúžkovať. Ako napríklad u nás si viete svojich 4 poslancov alebo poslankyne zakružkovať a udeliť im tak preferenčný hlas. A hovorí sa, že teda analýzy ukázali doterajšie väčšinou, že je to lepšie, keď sú kandidátky uzatvorené a ženy sú na dobrých pozíciách, aj na takých zvoliteľných, že je to pre nich lepšie. A môžem povedať, že toto potvrdili aj naše voľby v roku 2020, pretože z kandidátnych listých politických strán zvolených do Národnej rady sa neprekružkovala ani jedna žena a z 22 zvolených poslankyň až 22 zvolených poslanky neobhajilo svoju pozíciu na kandidátnej listine, ale klesli na nižšiu pozíciu a iba 5 kandidátok na poslankyňu sa neposunulo ani smerom hore, ani smerom dole a teda obhajilo svoju štartovaciu pozíciu. Takže vyzerá to tak, že
tento systém otvorený ženám nepraje, pretože väčšinou ich mužskí protikandidáti alebo mužskí kolegovia, keď sú na tej istej kandidátke, prekružkujú. Európsky parlament sme si povedali a keď sa pozrieme ešte na vyššie územné celky, tak môžeme povedať, že tu ženy najviac zaostávajú, pretože ich podiel je veľmi nízky, pokiaľ ide o krajské zastupiteľstva. Ten najvyšší percento žien sa dostalo do zastupiteľstva v roku 2013 a predstavovalo to 15,7% žien približne. Ešte z hľadiska vedenia VUC by bolo dobre pri tejto téme zmieniť, že v roku 2017 sa prvýkrát do postu predsedničky VUC dostala aj žena, alebo bola zvolená žena, a to v Žilinskom samosprávnom kraji Erika Jurinová. Pokiaľ ide o politickú reprezentáciu žien na úrovni obci, tak síce to tu nemám zaznačené, pretože nemala som všetky dostupné údaje, ani štatistický úrad nemá všetky údaje. Našla som v niektorých štúdiách pár čísel, ale neboli všetky. Každopádne potvrdzuje to tento trend, že sa výrazne zastúpenie žien sa ani na obecných zastupiteľstvách výrazne nemení, a to isté sa nemení ani v prípade starostiek a primátoriek. Je to v roku 2018 ich bolo 25,48%, to presné číslo. A ak sa aj pozrieme, ako aj kolega hovoril o tej nejakej diskusii o kvotách, tak od vzniku samostatnej republiky je táto problematika určitým spôsobom marginalizovaná. Pokiaľ sa aj dostala do parlamentu a boli také návrhy, aby sa zaviedli pri príjmaní antidiskriminačného zákona, tak väčšinou to nakoniec legislatívnym procesom parlamentu neprešlo, pretože nebola nejaká politická vôľa. A podnety na otvorenie tej diskusie o zavedení kvót prichádzajú najmä z akademického prostredia alebo z prostredia občianskych aktivistov. Dokonca dnes, keď som si pripravovala, som si našla také číslo od pani Holubovej, že v roku 2002 súhlasila väčšina občanov, 64% žien a 52% mužov s tým, aby boli kvóty pri zostavovaní kandidačných listín zavedené. No napriek tomu parlament nerešpektoval pripravenosť slovenských voličov. A takto sa dostávame k poslednej časti našej prezentácie a potom by sme radi s vami o tom aj pohovorili a počuli nejaké vaše názory, podnety a pripomienky. Čo si vy o tom myslíte? V našej analýze sme navrhli 3 príklady, možno ako by bolo možné zaviesť kvóty. Prvým príklad by bol, aby boli povinné. To by bolo asi najefektívnejšie opatrenie. A predpokladali by sme teda, že v roku 2024 by mala byť minimálne tretina žien na kandidátnych listinách, pričom každá tretia pozícia by mala byť taktiež vyčlenená pre ženy. Pre strany, ktoré by kvóty nesplnili, by mohla byť zavedená napríklad volebná kaucia, a strany, ktoré by mali po voľbách nárok na štátne financovanie, by prišli o nejakú časť štátneho príspevku. V roku 2008 by sa kvóty mohli zvýšiť na 40%, pričom ženám by boli vyhradené vždy minimálne 2 miesta na každých 5 pozícií na kandidátke. Sankcia by sa v tomto prípade mohla aj sprísniť, mohlo by ísť o odmietnutie registrácie volebnej kandidátky podľa príkladov krajín, ktoré sme v práci analyzovali. Druhým príkladom by mohlo byť, že by boli dobrovoľné kvóty. Tento príklad ilustruje situáciu, kedy by boli povinné kvóty nepriechodné, čo je možno teraz situácia aj na Slovensku, ale ako politický kompromis by sa zaviedli dobrovoľné kvóty. A na toto zavedenie by mohol reagovať nejaký finančný bonus pri štátnom financovaní. Teda nebola by tam akože hrozba nejakej sankcie, ale použili by sme pozitívnu motiváciu. Ako kolega spomínal, krajina, ktorá v súčasnosti používa tento model, je napríklad Gruzínsko. A keď sa na toto zamyslíme, tak potom ten finančný bonus by musel byť minimálne na úrovni 25% k štátnemu financovaniu.
ale ženy by okrem celkového počtu, teda politické strany by museli okrem celkového počtu žien dodržať aj ich radenie na kandidátnych listinách. Pre malé strany by mohlo byť motiváciou napríklad aj odpustenie platenia volebnej kaucie pri registrácii kandidátnej listiny. Dobre, k príkladu číslo 3 dávam slovo opäť kolegovi. Tak ešte raz zdravím. Čo sa týka tohto posledného príkladu, tak ten vychádza z fungovania politických strán na Slovensku. Myslím, že o zložení politickej alebo kandidátky vo voľbách do Národnej rady alebo Európskeho parlamentu zvyčajne v drvivej väčšine prípadov rozhoduje buď nejaké úzke stranické vedenie, alebo nazvime to nejaká republiková rada, inými slovami nejaký najvyšší orgán politickej strany. V niektorých stranách možno len predseda, ale tá idea je, že relatívne úzka skupina ľudí tvorí kandidátku do volieb a teda zvyčajne ľudia, ktorí sú v tom úzkom vedení alebo v širšom vedení strany, sú aj najvyššie na tej kandidátke. Možno si niektorí spomínate, že v minulom volebnom období došlo k novele zákona týkajúceho sa výkonu volebného práva, zákon 180 z roku 2014, ktorý de facto zaviedol alebo stanovil minimálny počet členov strany v najvyššom orgáne politickej strany alebo ako alternatívu nejaký minimálny počet politických strán, počet členov politickej strany. A hoci to vyvolalo určitú kritiku, najmä z radou opozície v minulom volebnom období, dneska, keď väčšina opozičných strán, alebo mnohé opozičné strany tvoria vládnu väčšinou, zatiaľ neprišiel žiadny politický návrh na úpravu tohto ustanovenia. No a keď ešte berieme do úvahy to, že jedným z hlavných argumentov, prečo nie, sa týka určitej možno nedemokratickosti alebo umelého zásahu do výberu do výberu kandidátov vo voľbách, tak ak by sme išli o nejaký krok späť, to znamená, že by sme určili kvóty, koľko žien musí byť v tých najvyšších orgánoch politických strán, tak by sme sa vyhli tomu argumentu o nedemokratickosti. To znamená, že ak by výrazne viac žien tvorilo vedenie politických strán, je veľmi veľká pravdepodobnosť, že tieto političky by sa dostali aj na vysoké pozície na kandidátskych listinách a teda by boli zvolené. Samozrejme, ide o taký príklad, ktorý nie som si istý, či majú v niektorej krajine Európskej únie alebo Európy, ale je to možno nejaký jeden z príspevkov do diskusie, že aj takýmto spôsobom bolo možné zvýšiť podiel žien a vyhnúť sa nejakej kritike o pozitívnej diskriminácii alebo nejakom umelom zásahu. Dobre, myslím, že týmto to je vlastne len záver, aby ste videli o tých nejakých troch možných riešeniach s tým, že my by sme ešte zdôraznili, že samozrejme je to vždy na politických stranách alebo politikoch, či sa pustia do nejakého takéhoto riešenia, alebo či vôbec chcú zmeniť súčasnú situáciu, to je vždy samozrejme politické rozhodnutie, ale myslím, že môžeme teda prejsť k diskusii a už v čete vidím od pani alebo slečny Zuzany Poláčkovej prvú otázku, ktorá sa týka Belgicka a toho, že tie kvóty vyzerajú relatívne menej efektívne. To znamená, že je zvolených menej žien do parlamentu ako je na kandidátnych listinách. Neviem, či chceš, Peťa, začať, alebo môžem ja. Peťa, musíš si zvuk pustiť, nie je ťa počuť. Áno, pardon, som si to uvedomila. Kľudne začni, pretože ja som sa len teraz oddielala, ja som nevidela chat, ja som mala tam celú prezentáciu, tak si to prečítam a ty zatiaľ povedz za seba a potom ja poviem za seba. OK. Čo sa týka Belgicka, tak nepozerali sme ten príklad veľmi detailne. Ja keď som to len teraz v prebehu
cez Google, tak vidím, že napríklad je jednou z krajín, kde sú účasť na voľbách je de facto povinná, to znamená, alebo je povinná, to znamená, že majú veľmi vysoký podiel voličov, čo môže byť jeden z tých dôvodov. Pravdepodobne aj federálne usporiadanie a volebný systém majú veľký vplyv. Podrobnejšie sme sa napríklad pozreli na situáciu v Írsku, kde je volebný systém tzv. Jedného prenosného hlasu, kde pointa je, že alebo poslanci, poslankyne sú volené v malých volebných obvodoch, kde sú zvyčajne zvolených 3 až 5 zástupcovia. To znamená, že voliči majú veľmi veľkú váhu pri výbere jednotlivých poslancov. To znamená, že aj keď tie kvóty sú nejakým spôsobom nasadené, de facto veľmi často ide o rozhodnutie voličov, akého kandidáta si zvolia a preferujú. A práve na príklade Írska bolo zaujímavé, že veľmi často sú v tých malých obvodoch volení kandidáti, ktorí už boli v minulosti zvolení. To znamená, že voliči im opakovane dajú dôveru. Nedávno bola aj bola jedna analýza, ktorá analyzovala, prečo kandidátky, ktoré boli napríklad vo vláde, neúspeli. A súviselo to s celkovou nepopularitou vtedajšej vlády, ktorá voľby prehrala. To znamená, že veľká časť žien nebola zvolená, pretože boli spojené s touto stranou. No ale naspäť k vašej otázke, čo sa týka nejakých tých opatrení, tak my sme to už čiastočne spomenuli, že veľmi dôležité, okrem celkového počtu alebo podielu žien, je aj zavedenie alebo dodržanie nejakého poradia na kandidátke, buď formou nejakého zipsového alebo klasterového systému. To znamená, že zvyčajne kandidáti na prvých miestach kandidátok majú výhodu a je oveľa väčšia šanca, že sú zvolené. To znamená, že je dôležité, aby politické strany alebo v prípade povinných kvót bolo zavedené alebo určené aj poradie žien na kandidátkach, tak, aby sa dostali do tých najvýhodnejších pozícií. Čiže to mi napadá asi ako najefektívnejšie opatrenie. Možno to druhé je, že treba aj určitý čas. To znamená, že v tých prvých alebo druhých voľbách ten podiel tých zvolených žien je relatívne nižší, ale ono sa to časom vyrovnáva. OK, toľko asi odo mňa v tomto. Ja by som teda ešte doplnila, že pokiaľ ide o to, že ak strany nedodržia tú kvotu, ktorú tam majú, a teda, že prví dvaja kandidáti v prípade Belgicka, prví dvaja kandidáti na kandidátnych listinách nemôžu byť rovnakého pohlavia, a keď toto nie je dodržané, tak potom by nemala byť povolená kandidátna listina, mala by byť zamietnutá, to by mala byť tá sankcia, a teda myslím si, že by to mohlo byť ako vnímané, že keď im zamietnú kandidátku, tak potom sa to budú snažiť napraviť a prijať nejaké nápravné opatrenia, aby kandidátka bola povolená, aby mohli kandidovať. Minimálne takto majú vedené na stránkach Interparliamentary Union a na ďalších stránkach, z ktorých sme čerpali, napríklad na stránke IDEA, tam je tiež dobrá databáza volebných kvót, takže koho táto téma zaujíma, tak odporúčam si to vygoogliť, pretože máte tam aj krajiny, kde sú dobrovoľné kvóty, kde sú povinné. Máte tam k tomu aj viacej informácií, aj ktoré strany majú dobrovoľne zavedené kvóty, či sú to zipsové, alebo ako ich majú nastavené. A v prípade Belgicka, ak nie je nedodržaná kvóta, mala by byť kandidátna listina zamietnutá. Toľko asi za. Ja len poviem, že hlási sa nám do diskusie pani Ďarfášová, síce nám pribudla od pani Holubovej otázka ďalšia, ale pani Ďarfášová bola pred pani Holubovou, takže pani Ďarfášová, ak si odmutnete mikrofón, môžete... Hej, ja sa dokonca aj zviditeľním. No, pozdravujem všetkých a veľká vďaka za túto prezentáciu. Ja som naozaj veľmi rada, že aj parlamentný, alebo že na pôde parlamentného inštitútu, teda, že vznikla táto správa. No, my sme sa práve aj s kolegyňou Zorkou Butorovou, ktorú tu tiež niekde vidím medzi účastničkami, venovali už niekoľkokrát aj výskumnícky tomuto problému. A teda musím povedať, že keď vy hovoríte o kvótach a začínate vetou, keby bola politická vôľa,
tak naozaj ako mám pocit, že tá politická vôľa tu ešte nikdy nebola v dostatočne kritickej miere na to, aby čo i len jedna relevantnejšia strana, hej, bol, tuším, SDA svojho času mala ten ZIPSový systém, ale žiadna relevantná strana o tomto ani vážne nejakým spôsobom neuvažovala. Hej. Čiže mám pocit, že skôr už vôbec to slovo kvóta niekedy vyvoláva až takú polohystériu a aj čo my sme teda v rámci tohto výskumu, inak je tá správa dostupná na stránke www.ivo.sk, je z jesene minulého roka. Sme sa teda snažili aj dopatrať rozhovorov s poslancami a poslankyňami, ale tých pár, čo sa nám podarilo urobiť, boli zásadne odmietavé a teda z viacerých dôvodov a dokonca z rôznych ideových pozícií. Čiže asi naozaj treba ešte dlho osvetovo pôsobiť, aby sme sa niekam pohli, ale na margo toho možno tiež také dve dobré správy, aj keď nie nejakého prevratného charakteru, ale aj to, čo ste spomínali, že 21% je v súčasnom parlamente zastúpenie žien poslankyň, tak čo sme my pozerali, tak ten pozitívny posun je hlavne v tom, že sa ako keby zavrela tá priepasť alebo tá medzera medzi počtom žien na kandidátkach a počtom zvolených žien, z čoho veľmi logicky vyplýva, že väčšina strán, ktoré sa do parlamentu dostali, mala ženy na tých vyšších miestach kandidátok, čo potom sa ukázalo aj v tom, že prakticky sa žiadna neprekružkovala, ale tým, že sa ten počet zvýšil, tak 23% kandidovalo a 21% sa dostalo, čo teda zdá sa, že predsa len už tie strany aspoň nejaké mäkké stratégie používajú. Tiež sme zistili vysokú podporu verejnosti pre kvóty, ale čo bolo ešte také zaujímavejšie, my sme zisťovali viac tých možností a možno aj tu nám by bolo vhodné nejak otvoriť ten VR viacerých trajektórií, ktoré nás vedú k tomu, o čo nám ide, a to je vyššie zastúpenie žien v politike. Hej? A tu možno aj tie iné, napríklad nám sa v tom výskume ako na veľmi vysokú prioritu dostalo to, že by politické strany mali nejaké ženské organizácie. No ono to znie možno tak trochu natvrdo, ale proste, že by mali, tak ako majú alebo mávali, zvykli mať mládežnícke, takže by proste boli nejaký priestor na to, aby ženy sa nejako proste bližšie dostali k tej veľkej politike, aby boli na tú dráhu a vôbec potom pri tom samotnom rozhodovaní nejako bližšie k tomu, keď sa tie kandidátky vytvárajú. No, takže len toľko za mňa. Ďakujem pekne, veľmi zaujímavé a teda naozaj asi to treba pretlačať z viacerých strán a hovorím, možno aj viac tých ciest k tomu, aby bol naplnený ten cieľ vyššieho zastúpenia žien. Ďakujem. Ďakujeme za veľmi dobré postrehy aj komentáre, aj za ďalšie možné zdroje k tejto téme, lebo je možné, že sa k nej vrátime. Samozrejme, my z našej pozície nemôžeme mať nejakú agitačnú úlohu, na rozdiel napríklad od nejakých policy paperov, ktoré môžu robiť nejaké odporúčania alebo komunikovať. Čiže my skôr len tie aktuálne fakty a možnosti. Ale veľmi dobrý ten komentár sa mi páčil ohľadne tých kvót alebo v tom širšom kontexte, čo sa vyskytovalo v minulosti, takzvané alebo pozitívna diskriminácia. Je pravda, že je to práve ten faktor, ten psychologický, ktorý som spomínal. A samotné nielen politické strany, ale samotné političky týchto politických strán to odmietali.
keď sa otvorila táto téma, alebo keď sa spomenuli kvóty, ja myslím, že ten psychologický faktor hrá veľmi dôležitú úlohu. Ale ako ste spomínali, tak napríklad sú aj tie ďalšie alternatívy. Spomínali sme tie dobrovoľné kvóty. To znamená, že žiadna politická strana by nebola nútená ich dodržiavať, pokiaľ to z rôznych dôvodov nechce. Ale politické strany, ktoré by to zaviedli, by mohli byť nejakým spôsobom odmenené. Alebo ako sme spomínali, ten tretí príklad, ide o to, že ak by nejaké hranice alebo počet žien boli stanovené priamo v orgánoch politických strán, ako ste uviedli, dostali by sa aj na vyššie priečky na kandidátnych listinách, teda by boli veľmi pravdepodobne zvolené vzhľadom na to, že preferenčné hlasovanie má relatívne nízku váhu. Čo sa týka tých ženských organizácií alebo ženských orgánov politických strán, tak ak si dobre pamätám, tak kedy SDKU mala takú ženskú organizáciu, dokonca priamo mali niekde v stanovách stanovené, že bude na nejakej pozícii, neviem, či v prvej 10 alebo v prvej 20 na kandidátke predsedníčka tejto ženskej organizácie. A myslím, že ešte aj strana Smer stále momentálne možno, alebo v minulosti mala, nie som si istý. Peťa, ak by si chcela niečo dodať? Áno, chcem. Ďakujem veľmi pekne za výborný komentár. Ja by som veľmi chcela zase oceniť ten vám príspevok o tom, že sa viac menej vyrovnáva počet žien alebo percento žien, ktoré kandiduje s percentom zvolených žien. Je to naozaj pravda a je to pozitívne. A na druhej strane a píšete, že sa dá o tom hovoriť ako o dočasných vyrovnávacích opatreniach. Áno, presne tento pojem sa používal aj pri pokusoch o zavedenie kvót v minulosti. Ja, ale nie v rámci mojej práce pre parlamentný inštitút, ale v rámci svojho doktorátskeho štúdia som skúmala parlamentný diskurs pri príjmaní antidiskriminačného zákona a iných rodových zákonov, ale toto bol jeden z tých, napríklad rodové novely zákonníka práce a podobne. A naozaj mi to vychádzalo, že politická vôľa nie je, keď aj niečo bolo predložené do parlamentu, tak dobre, bol tam jeden poslanec, ktorý sa k tomu stával pozitívne, ale potom v rámci debaty väčšinou vystupovali boli negatívne vystúpenia, väčšinou sa prihlasovali muži, pokiaľ ide o túto tému dočasných vyrovnávajúcich opatrení. Bolo tam viacej tém, jedna z nich bola aj dočasné vyrovnávajúce opatrenia. Áno, súhlasím s vami, že momentálne asi na to nie je politická vôľa, len my sme preto nechceli ísť do tohto ani v našej práci. Tým, že by sme mali byť nejaký neutrálni, tak sme nerozoberali v tejto práci, ktorú tam teraz prezentujeme, názory politické. Skúsili sme sa pozrieť na tú odbornú a akademickú oblasť a tam sme prezentovali názory akademičiek a odborníčiek, aj jedného odborníka na túto problematiku a tie boli teda akože väčšinou podporné. Čo sa týka tohto volebného obdobia, tak ja som si pozrela aj volebnú debatu, ktorá bola pred voľbami. Boli tam pozvané iba ženy a jednou témou boli aj tieto kvóty. A jedna zástupkyňa teda bola úplne, že tá parlamentná strana sa nedostala do parlamentu. Z tých, ktoré sa dostali do parlamentu, tak jedna bola taká, dajme tomu, neutrálna a ostatné boli skôr proti, aj samotné ženy. A tým najčastejším argumentom bolo to, že ako hovoril Peťo, že nejaký možno ten psychologický moment, že by nechceli byť zvolené do parlamentu na základe nejakej kvóty, pretože sú ženy, ale že chcú byť zvolené, pretože sú odborníčky. No a je to toto je taký nejaký opakujúci sa moment, ktorý stále u nás prevláda na politickej scéne. A súhlasím aj s pani Holubovom, že je dôležitá efektívna argumentačná kampaň, že to je veľmi dôležité. A či sme to mapovali, tak ako som povedala, iba tak čiastočne a skôr iba, čo na to hovorí akademická a odborná obec, čo
čo sa týka poslancov a poslankyň, respektíve kandidátov a kandidátiek na poslankyne, tak toto sme do výskumu nezahrňali. Ono by to asi aj bolo dobré, ale možno v rámci nejakého našeho iného výskumu, asi nie v rámci parlamentného inštitútu. Neviem, či by to bolo priechodné. Neviem. Tak asi toľko za mňa. Ja by som ešte tiež dodal tomu termínu, či nie je napríklad vhodné hovoriť o dočasných vyrovnávacích opatreniach. Peťa spomínala, že v minulosti to tak bolo a znie to viac tak neutrálnejšie. To je asi pravda, len nie som si úplne istý, či nakoniec tá debata by aj tak kvázi nebola o obsahu, nie o termíne. Je pravda, že už samotný termín rodové kvóty v súčasnosti môže byť politicky, nazvime to citlivý alebo vnímaný negatívne. Ako je možné, že aj možno ak sa tejto téme vrátime, tak budeme sa snažiť byť možno ešte viac politicky citlivejšie aj k tomuto, lebo súhlasím s vami, že niektoré tie termíny vyvolávajú skôr také negatívne reakcie. Len opäť nie som si istý, že či ak by bola nejaká tá debata, že či by to aj tak nešlo kvázi, nazvime to v podstate, a nie len k samotnému termínu, ale ako beriem, je to ako dobrá pripomienka, aby sme aj v tomto ohľade boli možno viac opatrnejší. A možno tam nevnášali ten nejaký, možno by to niekto mohol vnímať ako nejaký skôr negatívnejší pojem. Môžem? Vidím ešte otázku, že oceňujem, že ste od pani Butorovej, že ste pripravili 3 možné scenáre, ako to mienite predostrieť poslancom a poslankyňam. Táto práca, ktorá je voľne dostupná na internete, tak ja ju aj tu pred sebou mám, ja neviem, či ju uvidíte, tak by sme ju aj takto vytlačili a ona bola distribuovaná poslancom do ich poslaneckých schránok a bola distribuovaná aj na miesta, kde sa často zdržujú, čo sú poslanecký salónik alebo taká malá knižnička, čo tu máme, tak sme to takto k tým dali a rovnako sme to všetkým aj poslali. Naše práce, ktoré pripravujeme, vždy naša pani riaditeľka posiela všetkým poslancom, ich asistentom a asistentkám, poslancom, poslankyňam, asistentom, asistentkám a vždy sa k tomu dostanú. Už ako si to prečítajú a či si to prečítajú a či sa toho chytia, my nevieme zaručiť, ale robíme všetko preto, aby to bolo viditeľné a aby to aspoň niekoho zaujalo. No, snažíme sa to najnovšie rozdávať fakt, že do salónika, knižnice a všade, kde by si mohli sadnúť, aj na stoliky, kde by si mohli sadnúť a kde by to mohli zbadať. Musím povedať, že som bola milo prekvapená, že keď táto práca vyšla, tak minimálne z tej knižnice zmizli niektoré výtlačky. Neviem, kto ich zobral, ale potešilo ma to. Ale maximálne, čo sme mali nejaké reakcie, tak boli poďakovania, že ďakujú za štúdiu, ale viac sme k tomu nedostali. Ja ešte poviem, že my sme na tejto štúdii začali pracovať už pred parlamentnými voľbami s tým, že sme čakali, že táto téma sa vlastne stane jednou z takých tém po voľbách, lebo zvyčajne táto téma vyskočí buď krátko pred voľbami alebo krátko po voľbách. Možno aj jeden z takých dôvodov, prečo sa to nestalo tento rok, je samozrejme COVID, pandémia covidu a povedzme aj následne nejaké ekonomické problémy, alebo tie ekonomické témy a pandémia samozrejme zobrali oveľa viac pozornosti, ako sa to dialo. Inak by asi táto téma sa nejakým spôsobom opäť objavila. Čiže na nešťastie prišla korona a tá téma politikov sa samozrejme sústreďuje najmä na túto tému. Takže možno aj preto niektoré iné témy, ako aj táto štúdia, možno nezbudili až taký ohlas. A možno ešte jedna vec, ale ako celkovo, keď sa bavím, že či to nejakým iným spôsobom sa dá predostrieť poslancov alebo podobne. Opäť asi zdôrazňujem, že toto nemôže byť naša úloha, nie je to ani nejaká úloha parlamentného inštitútu. Opäť aj my sme viazaní nejakým zákonom už o štátnej službe, ale v zásade si myslím, že s mnohými poslancami sa dá diskutovať o týchto témach, je dokonca
možné asi dostať tému aj na niektorý z výborov, ale toto skôr vidím ako úlohu pre mimovládne organizácie, prípadne v komunikácii s niektorým ministerstvom alebo s ministerstvom. Takže my môžeme prinášať v tomto zmysle najmä nejaké fakty, alebo najmä nejaké politiky, ktoré sú relatívne úspešné v iných krajinách Európskej únie a v tomto ohľade myslím, že sme to naplnili. Zatiaľ nevidím otázky, žiadne, ani nevidím, že by sa niekto hlásil. Ja by som navrhla, že teda dajme, ak niekto má, nech teraz prehovorí alebo napíše. A ak by neboli už žiadne otázky, tak by sme to potom pomaly ukončili. Takže ešte môžeme chvíľku, keby sa chcel niekto niečo opýtať. Prípadne, ak vy ešte chcete niečo dodať, samozrejme. Ja by som sa chcel poďakovať za nás, za Parlamentný inštitút, za mňa aj za Peťu, aj za tie linky na publikácie relevantné, aj za vaše otázky a komentáre a snáď sa ešte aj k tejto, aj k iným témam ešte dostaneme, či už v rámci nejakých štúdií, alebo možno aj v rámci nejakých diskusí aj na pôde parlamentu, ale samozrejme, ak sa podarí vyriešiť situáciu s covidom v blízkom čase. Ja by som tiež chcela poďakovať za príspevky do debaty, otázky a hlavne aj dobré podnety, či už s používaním pojmov a podobne, odkazy na iné publikácie. Samozrejme si ich pozrieme, ďakujeme. A snáď nám to pomôže aj do budúcna, keď budeme sa tejto... Ja dúfam, že túto tému ešte niekedy nejako budeme môcť aktualizovať, že sa stane aj nejakou politickou témou a že ju budeme môcť aktualizovať a vaše podnety do nej aj zapracovať. Takže ďakujeme veľmi pekne a dúfam, že sa niekam pohneme. Pán Šimon má ešte otázku. Teraz do chatu nám pribudla. Otázka znie teda, či sa plánujete venovať analýze prínosom kvótam vo vysokých pozíciách vo väčších firmách po vzore Nemecka alebo Francúzska. Dobre, ďakujem. Neviem, ako momentálne asi tento plán nemáme. Je možné, že keď bude viac času, tak by sme sa pozreli aj na to, ako to funguje. Nemecko a Francúzsko sú asi najlepšie prípady. Myslím, že Francúzsko nedávno plánovalo a oznámilo ďalšie zmeny. Prípadne, ak by sa napríklad niektorý z poslancov priamo opýtal na to, ako to funguje, alebo zvyčajne sa pýtajú na to best practices, čo by sa dalo implementovať na Slovensku z toho, ako dobre to funguje v zahraničí, najmä v krajinách Európskej únie, tak samozrejme by sme sa na to pozreli. Téma je to dobrá téma, je to zaujímavá. Len otázka je samozrejme, keď sa bavíme o tých dočasných vyrovnávacích opatreniach už na úrovni volebných kandidátok. Zvyčajne to bol krok, ktorý predchádzal, síce nie v prípade Nemecka, ak sa nemýlim, ale zvyčajne to bol krok, ktorý predchádzal zavádzaniu takýchto opatrení v súkromnom sektore. Čiže možno moja trochu obava je, že ak sme nenaplnili ten krok 1 a ideme sa baviť už o kroku 2, či téma je to síce zaujímavá, ale že či by to malo nejakú praktickejšiu šancu inšpirovať alebo zaujať poslancov. Tak ja k tomu možno dodám. Je to samozrejme zaujímavé a mňa by táto téma úplne že zaujímala. Momentálne však musím povedať, že ja som dočasne preložená z Parlamentného inštitútu a musím sa v rámci práce venovať momentálne inej problematike, ale aj táto naša štúdia vznikala najmä, keď sme mali menej poslaneckých otázok
a podnetov a tak ďalej, ale viem si predstaviť, že keď sa v úvodzovkách vyhádžeme od toho, čo máme teraz na stole, lebo máme toho celkom dosť, čo je možno pozitívna správa, že poslanci a poslankyne sú naozaj čoraz aktívnejšie, keď to za tie, som tu od roku 2016, od januára 2016, a teda musím povedať, že každým rokom sú čoraz viac aktívnejšie a zaujímajú sa o informácie, o predkladaných zákonoch, o nejakých dobrých príkladoch iných krajín, pokiaľ ide o rôzne oblasti, takže sú aktívni, chcú veľa vecí vedieť, čo si myslím, že je dobrá správa. Tým pádom ale nám ostáva menej šancu na nejaké naše proaktívne veci, ale ako náhle sa nám vytvorí nejaký čas, a ja si mi predstaviť, že by to mohlo byť možno cez tú letnú sezónu, tak by sme sa určite mohli pozrieť aj týmto smerom. A keby nám niekto túto požiadavku zadal, tak by to bolo aj skôr. Toľko za mňa. Dobre, nevidím už na teraz žiadnu otázku. Myslím, že to môžeme pomaly ukončiť, ak ste za. Ja vám chcem v prvom rade, pán Plenta, aj pani Ďurinová, veľmi pekne poďakovať za skutočne plnohodnotnú a veľmi obohacujúcu prezentáciu. Aj chcem samozrejme poďakovať našim diskutujúcim hosťom a hostkám za veľmi dobrú diskusiu, za veľmi dobré otázky a inšpiratívne otázky. Len zhrniem, že aj záznam, aj odkazy na jednotlivé publikácie, o ktorých sme sa rozprávali, či už teda vaša publikácia Parlamentného inštitútu, ale aj prezentácia, respektíve publikácia IVA, o ktorej nám hovorila pani Ďarfášová, dáme to do jedného e-mailu, ktorý vám rozpošleme a môžete teda si spätne pozrieť aj diskusiu, aj pozrieť si materiály. Asi toľko, tak by som to ukončila. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Táto téma je skutočne zaujímavá aj z pohľadu otvoreného vládnutia, vzhľadom na to, že hovorí teda o tej inkluzívnej participácii, o tom zapájaní všetkých relevantných aktérov, teda v tomto prípade žien, takže určite aj nám sa hodí do nejakého do nejakej našej práce ďalšej, takže ja verím, že sa bude len rozvíjať, aj keď áno, tá politická vôľa je taká, aká je, ale držme si palce, aby bola čoraz lepšia a väčšia. Tak toľko už za mňa a za úrad splnomocnenca. Verím, že sa vidíme pri nejakých ďalších našich, alebo či už teda našich, alebo diskusiách Parlamentného inštitútu, prezentáciách. Sledujte nás, sledujte Parlamentný inštitút a teším sa na ďalšiu spoluprácu.